Dobre, čiže dneska sa objavila tá nová informácia, že na mieste vraždy mal byť pán Krajmer, šéf protikorupčnej jednotky NAKA. Čo tam robil? Myslím si, že po viac ako 10 hodinách je vždy zvykom, aby si relevantné inštitúcie vymeniali všetky informácie. A keď zoberiete do úvahy, že jedným z tých verzií bola práve talianska stopa, a tým pána Krajmera ešte v novembri podával návrh na podanie obžaloby v viac ako 5 skutkoch korupcie s touto skupinou súvisiacich, tak je nepochybné, že k tejto skupine ľudí za tie roky, na ktorých pracujeme, na väčšie množstvo dát. To znamená vždy, tak ako pri tej prvej alternatíve, s ktorou pracovali, zase boli informácie od protidrogovej jednotky. Čiže vždy v rámci Národnej agentúry sa osoby, ktoré sú podozrivé v rôznych verziách, tak sa zbierajú všetky informácie, ktoré k týmto osobám majú, a samozrejme je nielen povinnosťou, ale prirodzenou súčasťou vyšetrovania, aby sa všetky tie dáta, ktoré majú k týmto osobám, mohli dať do spoločného vyšetrovacieho tímu, aby o tých osobách bolo čo najviac informácií. Čiže v tom čase už ste vedeli, že pán Kuciak písal o Badalovcoch? O mafii? Ja si osobne nemyslím, ani neviem, ja do vyšetrovania nezasahujem, ale pre mňa je podstatné, že všetci čelní predstavitelia Národnej kriminálnej agentúry jednoducho pri takýchto záložných veciach prídu či už na miesto činu, alebo priamo bezprostredne sa súčasťujú tímu a na otázky odpovedajú, aby si nejakým spôsobom vymenili informácie. Ale jak je možné, že tam bol pošte v protikorupčnej jednotky, lebo otázku, v tom čase ste asi polícia ešte nevedela, že písalo o Badalovcoch? Tú otázku, akože pre mňa je prirodzené, že sa takýchto vážnejších vecí zúčastňujú tak, aby vlastne si tú informáciu vymenili. Čiže nevidíte tam spojitosť s tým, že sa Jan Kuciak písal o prepojení na Badalovcov? To samozrejme neviem potvrdiť. Budete chcieť vedieť informácie, čo tam robím? Ja nechcem v tejto chvíli zasahovať do žiadneho vyšetrovania. Vy ste ale pred chvíľou hovoril v tej relácii o 5 minút 12, že tam bol preto, lebo písal o Badalovcoch. Teda nepovedal som, že preto. Mne príde ako logický súvis s tým, že ak má takéto informácie, tak sa s ním musí podeliť, samozrejme. Čo sa týka toho vývoja na politickej scéne, vy ste včera povedali v Slovenskom rozhlase, že neodstúpite. To som nepovedal, Janko. Čiže odstúpite? Nie. Počkajte, Janko, sekundičku. Okay. Čiže ako s tým odstúpením? Nepovedali ste si, že neodstúpite? Pán redaktor, odpovedal som na tú sekundičku. Poďte sem. Aby sme si to povedali úplne presne. Most Hit povedal jasnú požiadavku a my na tú požiadavku jasne odpovieme. A v tejto chvíli jediné, čo je dôležité, je, aby sme chápali po pachateľoch. A z môjho pohľadu je dôležité, aby sme túto vec vyriešili ako prvú. Z tejto druhej otázky nejako neutečieme a dáme na to adekvátnu odpoveď. No tam je sa stále dookola, lebo bez ohľadu na to, či máme si dal most týždeň, dva týždňa alebo deň. Most už zvolal svoju republikovú radu, na ktorej chce hovoriť o zotrvaní v koalícii. A dovtedy tu odpodostane. Čiže je možné očakávať vašu demisiu dovtedy? Rektor, moja stolička je naozaj nepodstatná v porovnaní za strátu týchto životov. Náš orgán k tomu zasadne a dá adekvátnu informáciu. Kedy zasadnete? Na tú otázku, v tejto chvíli neviem odpovedať.
bude to ten následujúci týždeň? Tak asi musím byť, že ten ďalší týždeň je voľko vedomosť. Tak môže to byť aj v pondelok, neviem, keď sa... Čo sa týka teda vašej stranickej úlohy, chcete to... Vaša prípadná demisia by sa dotkla popularity strany, preto sa držíte v tej funkcii? Pán rektor, ako prejdeme si to na našom orgáne a dáme jasné odpovede. Od čoho to závisí? Od nášho rokovania. Vy ste slobodný človek, ktorý sa slobodne môže rozhodnúť? Ja sa slobodne určite tiež v tejto veci rozhodnem. A prečo to neurobíte teraz? Už som to asi viacka na to odpovedal. To, čo je pri nás najpodstatnejšie, je vyjasnenie vraždy týchto. Ale zjavne aj vaša politická budúcnosť, keďže chcete k tomu zaujať tento týždeň stanovisko. Samozrejme, ale napriek tomu hovoríte, že budúci týždeň sa to rozhodne. Sú nejaké pravidlá, ktoré platia v koalícii všeobecne, tak nejakým spôsobom sa o tom debatuje. Lucia Nikolsonová dneska hovorila, že to už nie len o vás, že to aj o iných ľuďoch, či už z vašej strany, alebo z iných koaličných strán. Myslím, že som odpovedal na tú tému pani Nikolsonovej v súvislosti s tým, že kto tento zdroj tejto talianskej vety vlastne dotoval peniazmi počas ich vlády. Ja nemám dôvod reagovať na pani Nikolsonovú, ktorá hrubo zneužíva smrti za dvoch mladých ľudí na svoje politické ciele. Myslíte si, že takí ľudia ako William Jeseň alebo Maria Trošková sa ešte môžu vrátiť na úrad vlády? Ja si myslím, že je dôležité, aby sa všetky takéto veci prešetrili. A keď urobíme vyšetrenie toho najpodstatnejšieho, to jediné, čo najdôležitejšie, tak všetky ostatné veci sa budú postupne určite konfrontovať s vašimi zisteniami, s našimi zisteniami. Pre mňa to je najpodstatnejšie, že súčasťou vyšetrovacieho týmu je aj vaše redaktor. Práve preto ste mali... Nie, s členom vyšetrovacieho týmu. Myslím, že Marek Vladovič vám to povedal jasne po relácii. To je procesná vec. To nie je procesná vec. Vy to hovoríte, že sme súčasťou vyšetrovacieho týmu. Aby mal prístup ku všetkým informáciám a mohol mať dostatočné informácie na to, aby vedel, akým spôsobom je smerované vyšetrovanie. Aby nebolo pochybnosti o objektivite toho celého. Vy viete, že náš redaktor nie je odborník a nie je členom vyšetrovacieho týmu. Čiže opierať sa o to, že my máme byť zárukou. Vy nie ste zárukou, to nemá byť záruka, to malo byť gesto k tomu, aby ste mohli sa pýtať, aby ste mohli klásť otázky, aby ste mali najväčšie penzum informácií, aby ste vedeli, či to smeruje tam alebo onám, či niekto neovplyvňuje to vyšetrovanie, niekto nezasahuje. Toto je pre mňa podstatné. Nebolo by väčšie, keď ste naozaj, ak treba zmeniť zákon, aby zahraniční vyšetrovatelia sa reálne mohli podieľať na to vyšetrovanie? Viete, čo mám pocit, že v trestnom práve platí, že vždy sa posudzujú veci podľa zákona platného v čase skutku, tak neviem, či by to pomohlo. Ale vo všetkej najširšej miere, ktoré môžeme určite pomôcť zahraničných kolegov, využijeme. A už aj využívame teraz.